Martuška Križanová opäť u nás. Ahoj Marti, rada ťa u nás vidím. Alenka, ahoj. A ja teba pozdravujem všetkých divákov televízie Šláger. Marti, neboli sme už dosť dlho spolu a ja si predsa len neodpustím troška. Musím rýpnúť do Petra Klimenta. Nedá mi toto. Najskôr sa spýtam teda, že či sa nemýlim, aby som ho náhodou neurazila. Máš už niečo nové, čo stále sľubuje? Nemám, Alenka. Nič nové. No vieš čo, tak dúfam, že Peťo Kliment teraz dobre počúva. A naozaj už teda tá Martuška dlho čaká. Peťko, pousiluj sa trošku. Súhlasíš, Marti? Jasné, súhlasím, no neviem, či to padne na úrodnú pôdu. Bude to vtipné, ak to náhodou vôbec nebude pozerať toto. Ak to aj nevystrihne, vieš? Alebo to vystrihne, ale nie. Marti, v úvode sme počuli, že chystáte 11. ročník toho vianočného koncertu v Martine a ja som, tak by som rada vedela, že aká tam býva tá atmosféra, kto tam ešte okrem teba bude. Alenka, skvelá atmosféra. Robíme to samozrejme spolu s pánom Peťom Stašákom a samozrejme sú tam aj iní hostia, manželia Klimentovci. Na tých sa vždy ľudia veľmi tešia. Palko Stašák, profesor Vládko Čečot. Ja tam vystupujem s manželom, takže vždy je skvelá atmosféra. Už taká vianočná, vieš. Tak. A kde sa to konkrétne koná? Je to v Martinskom kine Strojár tento ročník. Tento rok to bude 9. decembra, čo je nedeľa. 9. decembra, no, tak môžeme týmto aj pozvať divákov. Rada, samozrejme, kto bude mať záujem, nech sa páči, stačí sa na mňa nakontaktovať a veľmi radi ich privítame. Tak určite zostáva perfektná, tak ja si myslím, že naozaj by to stálo za to vidieť tento a užiť si tento krásny vianočný koncert. Tak držím palce, aby to dobre dopadlo. No a tak máme teraz takéto troška také smutné aj obdobie, alebo ako by som to povedala, troška také melancholické, že spomíname si aj na tých našich zosnulých. A ja by som chcela vedieť, že či ty ako žena aj si sama vyrábaš nejaké tie také venčeky, také tie pamiatkové veci, ktoré sa dávajú na cintorín, alebo ideš len pekne do obchodu, kúpiš si. Vieš čo, ja rada čačkám aj v byte, robím si kadejaké veci, ale do tohto sa nepúšťam. Kedysi som to robievala, keď som mala viac voľného času, ale bohužiaľ teraz ten čas je fakt tak obmedzený, že dám zarobiť aj druhým. Áno, takže teda predsa tak ako aj ja. Áno. Kúpiš si, ja som si až veru dnes spomenula, že zajtra už je sviatok, že už to nikde nezoženiem a ja som dnes háňala. Takže, ale nevadí, ja si myslím, že podstatné je, že vôbec tam ideme. Jasné, a už v poslednej dobe ti pravdu poviem, už nemám rada tak prečačkané hroby, že ozaj z každého rožku trošku decentne a nejakú sviečku a ide o to, čo má tu človek v srdci. Presne tak. No a teraz tiež pred pár dňami zase bolo také výročie, z té výročie teda, čo sme vlastne vznikli ako bývalá Československá republika. A ja by som rada poznala tvoj názor, že teda ako to ty vnímaš, alebo či ti to je troška ľúto, alebo... Vieš čo, ja tu nepociťujem tak, že sme sa nejak rozišli. Pre mňa sa nič tým nezmenilo. Hranice nie sú zatvorené, že by bola fakt nejaká rampa, kde si a že musíš prejsť, musíš sa preukázať. Takže ja to absolútne nevnímam tak, že niekto sa s niekým rozišiel. Aj chodívaš občas na Moravu, alebo tak, lebo viem, že niektorí od nás tam chodívajú, že na nákupy a tak, že či aj ty občas vybehneš? Nie? Toto nie, ale je fakt, že som už bola na pár akciách spievať, dokonca až Mladej Boleslavy na jar a to bol skvelý, úžasný koncert. Týmto môžem aj pozdraviť pána, teda pani a pána Velichových. A čo to tam bola? Aká akcia to bola? No, mali to turisti, mali nejaké veľké okrúhle výročie, zväz turistov, no a bola som tam pozvaná teda ako účinkujúca, ale musím povedať, že fakt sa postarali o nás kráľovsky. Tak Marti, predsa len asi tvoja najlepšia parketa je spev, si myslím. Tešíš sa určite? Áno, veľmi sa teším a ďakovať pánu Bohu, teraz som mala skutočne celé leto, celú jeseň akciu na akcii, čo sa nesmierne teším. Áno, no vidíš, tak to je skvelé, tak to sa teším aj ja teda. Ale, Peťko, ľudia chcú nové pesničky. A ja sa pripájam, Peťko,
Počul si, čo Martuška povedala. No, ale aj napriek tomu, že nemáš dnes nové, tak všetci sa určite tešia aj na tie, ktoré už poznajú a možno ešte viac v tejto chvíli, pretože si ich s tebou aj zaspievajú. Tak, ďakujem ti pekne, Marti, za rozhovor. Ďakujem ti veľmi pekne. No a ideme opäť spievať s Martuškou Kryžanovou. Nech sa páči. Ďakujem pekne, milí priatelia. A teraz, ak dovolíte, tú lásku, o ktorej som spievala, tak by som si pozvala na pódium, ak dovolíte, môj manžel Jozef Kryžan.